Tak, pekný podvečer vám všetkým prajem v Slovenskej galérii, národnej, slobodnej. Špeciálne pánovi Vladimírovi Dedečkovi, synovi nášho architekta. A ďakujem, že ste prišli. By sme to vedeli, robili by sme architektov skôr. Mojou úlohou je predstaviť čas výstavy Dedeček a SMG príbeh z budúcnosti. Je to príbeh architektonickej úlohy, zadávateľa, architekta, spoločnosti a množstva okolností. Chcela som ukázať, že Dedečková galéria je fyzickým, ale aj mentálnym premostením medzi starým Prešporkom a novou metropolou. Spolu s Vaculíkom budovali otvorený areál a nepochybne ich v jeho podobe inšpirovalo aj umenie, ktoré v tej slobodnej dobe vznikalo. Oni to totiž kreslili koncom 60. rokov. Ale dokončili to až do plne rozvinutej normalizácie, čo naozaj nemohlo fungovať. Ale vznikol základ, fundament a na ten sa my snažíme svojou prácou v galérii nadviazať. A mám tu aj takú reklamnú súku, aby som to tak poodľahčovala. A pripravili sme aj vydanie Monikinej knihy Stávanie sa s architektom, aj merch, aj filmový program, aj výber knížiek s obdobnou tematikou do obchodu a aj magazín bude. Bolo to pre nás všetkých také terapeutické. Na výstave môžete prežiť ten príbeh aj vy. Nebudem tu čítať naše vyhlásenie. To, že tu stojím, je myslím výpovedné, že je tu Matej Drlička, mentálne aj Braňo Pánis, Zuzana Denková, Zuzana Liptáková, Jen Kratochvíl, že je z nás taký celkom fajn spolok. Namiesto toho vyhlásenia skúsim povzbudenie. Vlastne tak ako Monika, pre nás všetkých. Neviem, či žijeme tie povestné zvláštne časy, ale bizarná doba to je. Nie pre ten silný pocit neskutočnosti, ale aj ako realistická ochutnávka toho, aké to je, keď niečo funguje zle, keď sa narába so strachom, účelovými auditmi, šikanou, škrtacími zoznamami, ale aj takou obyčajnou vandráckou vulgaritou. My sme si zažili intenzívnu ochutnávku posledné 2 mesiace aj na vlastnej koži. Ale slúbila som povzbudenie. Núka sa ironizovať, že táto situácia dostala slovenskú kultúru na stránky New York Times, ale nebudem si teraz vtipne pomáhať. Chcela by som totiž pripomenúť tú nečakane vyjavenú solidaritu a profesionalitu. To sú 2 veci, ktoré sme si uvedomili. Ono sa to v tom porovnaní naozaj lepšie ukáže. Solidarita a profesionalita je niečo, čo by sme tu mali kultivovať. A nie je to nič ľahké, lebo tá kmeňovosť je nám vlastná všetkým. Tak nech to neskončí manifestačným pripnutím odznaku, ale máme pripravené, ale využitím príležitosti sa navzájom počúvať a skúsiť si vysvetliť veci skôr, než vyjadrím svoje odsúdenie. Ono veď vieme sa aj pomýliť, aj veci zle vyhodnotiť, ale mali by sme si ich vysvetľovať a spolu ich naprávať. No a v tejto súvislosti je asi fér priznať, čo asi všetci tušíte, že téma Dedečka a SMG sa stala pre mňa osobnou. A toto publikum vie, že nie preto, že Dedeček je môj starý otec, ako som sa niekde dočítala. Takže na malú chvíľu vystúpim z roli kurátorky a budem mať 3 osobné poznámky. Tak to zvládnite so mnou. Takže ja sa chcem aj takto, lebo je tu veľmi veľa tých ľudí, ktorým to patrí, poďakovať za vyjavenú solidaritu mňa aj inštitúcií slovne, správou, lístkom na plote, ale aj v pohľade, kývnutí hlavou, keď som šla okolo, ale aj za tú úplne tichú a nevypovedanú. Ja o nej viem, aj keď sa tvárim tak nezlomne, alebo sa aspoň snažím. Druhá, chcem sa veľmi poďakovať kolegom, že mi dali do výstavného plánu k tej Dedečkovej monografii, lebo tu som tam dala ja, túto výstavu ako samostatnú. A mala som možnosť sa popasovať s premostením. To je taký kurátorský sen asi každého. Tak ja sa chcem veľmi pekne poďakovať, že mám. Tá práca mi pomohla prežiť toto obdobie
aj keď bolo ťažké sa skoncentrovať. A inú výstavu by som v tomto stave zložila, aj keď toto nie je moja povaha, ale priznávam sa, takže tak. A chcem sa im poďakovať aj za to, že viem, ako je to s tými rozprávkovými holúbkami, čo pomáhajú. To sú také drobnosti, ako banány s acitkom na stole, pomoc pri xeroxe, narezanie ešte jednej várky popisiek, pochopenie pri termíne a vždy úsmev. Je fajn vedieť, že naše vzťahy nikdy neboli založené na funkcii. Máme ešte trojku, aby ste si mohli aj výstavu pozrieť a aj veľa vína sme nachystali, všetko bude. No, takže posledné priznanie, že prvýkrát sa mi stalo, som to spočítala, ma vydesilo, že výstavy robím 28 rokov, že ja ju nevidím. Ja neviem, či je dobrá. Ja toľko vecí a tém som tam chcela rozpovedať, že si mohlo prísť veľmi veľa psov po zajacovú smrť. Takže aby bolo jasné, ja si od vás nepýtam carte blanche. Prosím, kritizujte, posudzujte, rozprávajme sa o nej. Ja v premostení predkladám názor, žiadne ultimatívne tvrdenie, ako robiť výstavu z pozície inštitucionálnej kritiky. A už to máme skoro za sebou, preto pozvem Katarínu Zajacovú, ktorá nám o chvíľu spraví hudobnú fotku, aby sa posadila aj so svojím nástrojom. Zvolili sme takú netradičnú skladbu o naschvál, pretože keď sme vpašovali Vladimíra Dedečka poza chrbát rezortu zo zoznamu na štátne vyznamenania, a som veľmi rada, že aspoň takto môžem na hlavného pašeráka žmurknúť. Dôvodili sme to okrem síly jeho architektúry aj tým, že formoval modernú podobu našej krajiny. Takže keď budete počúvať túto skladbu, myslíte na všetko dobré, čo nás definuje a na to, že si to nedáme pokaziť.